Rada by som vám predstavila rodinný dom v Tomášove. Je to ideálna voľba pre tých, ktorí hľadajú pohodlný život v blízkosti Bratislavy. S 30-ročnou históriou ponúka 6 útulných izieb na 2 poschodiach, čo poskytuje dostatok priestoru pre celú rodinu. Pozemkom o rozlohe 1000 m2 a príjemným altánkom, kde si môžete vychutnať chvíle oddychu. Tento dom ponúka všetko, čo potrebujete na kvalitný život vo vidieckom prostredí. Nezmeškajte túto skvelú príležitosť v Tomášove. Rada vás touto krásnou nehnuteľnosťou prevediem aj osobne.